Čaute, čaute, ja som Leleon a toto je náš ďalší let's play o Minecrafte. Ako na Minecraft. Prvý diel 1.4. Tak, dáme si hru pre jedného hráča, vytvoříme si nový sviet, pomenujeme si ho YouTube. Dáme si více a môžeme si sem dať. Dajme si sem, že sorry 85426 si dám do popisku videa. Tak, povoliť nič, hráme v survival. Dáme vytvořiť nový sviet. Alebo vytvoriť nový svet. OK. Počkám, nech sa nám vytvorí. Môžeme ísť hrať. Sorry, som trošku prechladnutý. Ale nič ma neradí od toho, aby som nenatáčal. No, takže sme začali niekde vo vode. A seká nám to. Neviem prečo. A dobre, už to ide. A sme na nejakom ostrovčeku. To píše podľa toho sídu, alebo... Lebo ja som si ho len náhodne vytvoril. Dobre, tak budem hrať na tomto ostrovčeku. Tak bude to zaujímavé. Máme tu jeden strom, kde nič, takže musíme sa uchovať len s jedným stromom. Takže si nazbierame to drevo. Tak. Musíme aj semienka si potom nazbierať, aby sme mohli zasadiť. Tak oceli vyrúbeme. OK. Tak teraz poďme na semienka. Snad nám nejaké vypadnú, aspoň jeden. Aspoň jedno semienko nech nám vypadne. To by úplne stačilo. Lebo to je potom nešťastie, keď nám nevypadne. Ak nám nevypadne, tak máme smolu. Neviem potom, jak nám vyrastie ďalší strom. Jo, padlo nám aspoň. Ale nie, viac nám padlo semienok. OK. Aspoň, že tak. 3. OK. Tak. Máme 3 semienka. Čiže jeden môžeme zasadiť zase sem. Druhú môžeme zasadiť sem. A tretiu napríklad sem. Napríklad len. A teraz si dáme, si spravíme a môžeme si postaviť nejaký dom, aby sa nám sem nespavnovali zombíci. Slnko za chvíľku, no ani nie za chvíľku. Dobre, môžeme si sem stavať ten domček. Hop. Taký zatiaľ miniatúrny bude stačiť. Tak. Dobre, to nám zatiaľ stačí. Ešte si to dáme do výšky. Tak. No. Došlo nám drevo, takže musíme čakať, než nám nejaký strom narastie. Môžeme zase mi zatiaľ porozhliadať, či tu niečo není zaujímavého. Wow, shit. Nič moc tu není. No nevadí.
Tak. Tak si napíšeme príkaz, že seed. Náš seed je 8546321789. Túto mapku dám tiež do popisu videa, aby ste si ju mohli stiahnuť. Ale to až niekedy v ďalších častiach. Keď budem mať dokončený dom vtedy. A no. Tak neviem, prečo sa nám nestáva. Tak lebo tieto okraje nemusíme tam mať vôbec. A neviem, či nám to pomôže, ale snáď nám to niečím pomôže. Chuligáni, cigáni, vodopády za nami. Na konci si zaspievame. Chuligáni, cigáni, vodopády za nami. Chuligáni, cigáni, vodopády za nami. Dneska mám party, pretože mám narodeniny. Prídu kamarádi, Tomo, Calyps. A tak. Tak sa teším a toto je video pre mňa, ako sám si to natáčam. OK. Keďže mám dneska narodeniny, takže by ste mohli dávať lajky, odbery, ale nie. Je to na vás. Ako sa vy rozhodnete, tak robte. No tak, asi to dneska nevyrastie ešte. Bol by som rád, keby sme mali kostnú močku. Nejako prežili, takže budeme musieť robiť semiačka. Pôjdeme aj pre nejaké kopať pre. Skôr potrebujeme si postaviť domček, aby sme prežili. A potom môžeme všetko stať. Kde máme slnko? Ono stojí. Máme survival, nemalo by stať. Ale podľa mňa nestojí. Čo? Či tam ide? A fakt ide do tej strany. Takže už nám zapadá za chvíľku slnko. Tak asi si ideme hľadať nejaký úkryt, aby sme prežili. Tak poďme napríklad sem. Hop, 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 hop. Tak. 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 Tu môžeme byť skovatí. Môžeme byť tu skovatí. Haha. Tak toto bude naša stolička. Naša stolička. Pod nami. Nič není nad nami. Takže si môžeme sa vybudovať trošku väčšiu stenu. Vlastne strop. Nie stenu. Tak. Kúkneme sa. Aha, ale asi sme si zle dali dom. Lebo nevidíme, že... Ale sem taďal bude vychádzať slnko. Tak budeme aspoň vidieť. Takže zatiaľ nemáme ani posteľ, takže to nie je bohvie čo. Ale budeme mať. Čo tu je, Reska? Ne, prečo je tu Reska? Však tu by nemala byť Reska v survivale. Prečo je tu Reska? No tak nič. Ideme sa kúknúť von.
Kde je slnko? Tam je. Čo? Zdalo sa mi, že je tam, nie? Aj vám sa zdalo. Ale už zapadá, tak ideme radšej do ukrytu. OK. Tak. Stadiaľ do nás nikto nezabije. Dobre sme si to náhodou spravili. Sem ešte sklo a máme dom. OK. Mne sa to aj páči, aj toto by sme mohli mať dom. Neviem, jak by sme tu prežili. No dobre, tak už zapadá slnko. No tak na budúce sa uvidíme. Bolo to rýchle. Ale čo už. Tak už svet chodí. Tak sa majte a vidíme sa v druhej časti. Čaute!